Ľubovňanský jarmok otvoril svoje brány už po 27. krát. Ulice mesta zaplnili nielen miestni obyvatelia, ale aj návštevníci zo širokého okolia. Tých prilákal nielen bohatý kultúrny program, ale aj chuť po dobrom jedle, tradičnom burčiaku či ponuke rozličného tovaru od stovky predajcov. Vítajte pri sledovaní jarmočného špeciálu Ľubovňanskej televízie, v ktorom vám približíme to najpodstatnejšie z top udalosti roka. Chladnejší, vzdušnejší, dopravne priechodnejší a čo sa výberu dane za verejné priestranstvo týka, historicky najúspešnejší. Aj takýto bol ostatný ľubovňanský jarmok, ten však tento rok dostal jeden špeciálny prívlastok, šľachtickejší, historickú scénku, ktorá staroľubovňanov preniesla do doby, keď mesto sužovali požiare, totiž zliadol aj Paul Georg Maria Josef Dominikus von Habsburg. Poprad poznám veľmi dobre, ale v Starej Ľubovni som poprvýkrát. Som šťastný a zároveň vďačný vedeniu mesta, že som od neho dostal pozvánku. Držiteľa titulu Rytier Zlatého rúna, ktorý cestou k nám obdivoval prírodu, čakala samozrejme návšteva Ľubovňanského hradu. Ešte predtým by som sa však chcel prejsť pomedzi stánky a rád ochutnám i vaše regionálne jedlá. Samozrejme, zoznam hostí obsahoval okrem muža s modrou krvou aj ďalšie známe a zvučné mená. Sféru top udalosti roka si totiž sami prišli vychutnať viacerí poslanci Národnej rady, štátni tajomníci či zástupcovia jednotlivých partnerských miest. A pre niektorých to dokonca bola absolútne prvá návšteva Krásavice na Poprade. Ja som tady nikdy nebyl ešte, ačkoliv je Ľubovňa naše partnerské mesto, ale som rád, že tady môžu byť a veľmi sa mi tady líbí a je to krásne, krásna atmosféra. My sme tu chodili na Ľubovňanský hrad, dokonca sme pomáhali pri čistení Ľubovňanského hradu, ako skauti sme tu robili rôzne prechody, takže Ľubovňu aj poznám a mi prirastla k srdcu. Všetkých vás chcem čo najsrdečnejšie privítať na 27. ročníku Ľubovňanského jarmoku. Vítajte! 27. ročník Ľubovňanského jarmoku je slávnostne otvorený. Je výnimočný možno tým, že je opäť trošku väčší. Máme takmer 300 predajných stánkov. Rozšírili sme priestor. Počasie nám zatiaľ žičí, takže to je polovička, možno väčšia polovica úspechu. Zatiaľ sú veľmi dobré ohlasy. A tak to bolo i po nedeli. Hoci sa totiž pred jarmokom ozývali rôzne hlasy, experiment, ktorý dopravu do Novej Ľubovne či Jakubian odklonil cez obchvat okolo farmy a cez námestie, napokon vyšiel. Ja vítam to, že nie sú také zapchy, že vlastne sa doprava odklonila a cítiť to, hej, že nie sú tie kolóny smerom na Hniezdne. Ten hlavný ťah ulica Popradská, kruhový objazd pri Kauflande a Lidli, tie boli prechodné, tam neboli žiadne kolóny. Hej. Takže toto nám pomohlo. Čo sa tvorili kolóny, tak na našich komunikáciách mestských, to znamená na meste dole Pariov, Bila, hej, tam sa tvorili kolóny a na ulici Levocké. Takéto riešenie dopravy bolo vlastne odozvou na nové usporiadanie predajného priestoru. Ten sa oproti Vlaňajšku rozšírilo po Pradskú ulicu, na ktorej našli už svoj štvrtý domov aj najväčšie lákadlá pre deti. Nové rozloženie tých zón, že tie kolotoče sa posunuli trošku dozadu. Toto je dobre. To je veľmi dobre. A nemyslím si, že je to lepšie. Myslím, že je to tento rok také celkom rozhádané tým, že je to vlastne tam, potom tam nie sú stánky, potom niekde sú. Takže nie. Nie, vôbec nám to nevadí. Je tu dosť miesta a myslím, že všetci sú spokojní s týmto. Podľa mňa chyba je, že to pódium tu na je tak bokom a v podstate viacej to žilo, keď okolo toho pódia boli stánky. A na tie sa pozrieme už o chvíľu. My sem radi chodíme. Keby sme aj nič nepredali, rovno poviem, tu sú tak dobrí ľudia, že sem chodíme len kvôli tomu. Kvôli tým ľuďom, porozprávať sa. Je tu tak inak. A organizátori sú tu úplne úžasní. Ešte som nebol na to tým jarmoku, tak som chcel to vidieť, ako tu je. No čo poviete, páči sa vám na tom našom? Viete, čo sa mi páči? Že nie je taký hľuk, jak v Spiskej. Že si rozumíte, že čo chcú. Tu nie. Tu je dobre. Tu si môžete vybírať. A burča koštoval, hlavne vec. Áno, chutil? Výborný je. Napokon dvojnásobne najúspešnejším bol práve skončený Ľubovňanský jarmok. Kým napríklad v ostatných rokoch nám prichádzalo priemerne 200 až 240 predajcov, tento raz ich bolo 242. To znamená o dva stánky na deň viac než vlaňajší rekord. Piatok sme mali 279 stánkov,
V sobotu sme mali 271, v nedeľu sme mali 175 stánkov. Obsadenosť sme dosiahli na 75,87% vo výmere 1157 metrov. Celkovo aj s počasím, aj s tým výberom sme spokojní, mohlo to byť lepšie a naša spokojnosť, keby som to dal na percenta, tak korešponduje s obsadenosťou, to znamená na tých 76% sme spokojní. Tak zo všeobecnite ten jarmok tohto ročný bol lepší, horší z pohľadu zisku vášho? Taký priemerný, lebo bola dosť zima. Od čtvrtka sme tu došli, v piatok to nám išlo celkom lepšie, sobotu taktiež, teraz v nedeľu už je to trošku slabšie a najlepšie nám išiel škoricový trdelník. No aspoň dečo sa predalo tomto roku, som spokojný. Každý rok tu chodím a mám rád ten ľubovňanský jarmok. Čo sa ľuďom najviac páčilo, nravilo? A viete čo, všetko kupujú potrošku. Také pre deti dečo kupujú, nejaké kabelky, a také sponky, pokáčky, také detské hračky, nejaké také veci, všelijaké kupujú. Kupovali viacej burčiak alebo viacej medovinu, keďže bolo trošku chladnejšie? Čo tak vám poviem, tak tohto roku asi viacej medovinu kupovali, pretože ozaj bolo chladno a myslím, že aj málo ľudí sa pohybovalo. Nie sme až tak nadšení ako minulý rok. My sme tu vždy spokojní, sú starej Ľubovni. Ľudia kupujú, pekné počasie vyšlo nakoniec, takže spokojní sme. Čo tento rok šlo najviac pomedzi hračiek? Lega. Aj pre dievčatá, aj pre chlapcov to kupovali. Úsmev na perách však nemali len predajcovia. Z pohľadu výberu dane za stánky totiž u 27-ky zasvietilo doteraz absolútne najvyššie číslo v histórii. Vybrali sme 30 692 eur, takže sme boli lepší o bezmála 100 eur na výber na stánky. Tieto slová tak jasne naznačujú, že tohtoročný jarmok nebude v červených číslach. Náklady naň by totiž podľa informácií z radnice nemali presiahnuť sumu 26 000 eur. Počasie vyšlo pekné. Program sme boli na Kristínu, no a všetko je super, ako má byť. Hovoríme o tom kultúrnom programe, aký názor máte na ňoho? Vystačil vám, alebo by ste si predstavili nejakého známejšieho interpreta? Dobrý bol, len mohli tu byť ešte aj dneska vlastne tie stánky, že by tá hudba tu hrála viacej, no. Pozornosť mnohých návštevníkov jarmoku sa sústredila najmä na hlavné pódium, kde sa počas troch dní predstavilo niekoľko desiatok účinkujúcich rôzneho žánru. Na svoj si mali podľa slov organizátorov prísť všetky vekové kategórie. Pevne veríme, že nám počasie vydrží aj v sobotu, aj v nedeľu a že ľudia sa stretnú, zabavia a naplnia ten hlavný účel a cieľ jarmoku. A slova primátora o počasí sa vcelku naplnili, aj keď teploty sa vo večerných hodinách blížili k nule. Hlavný piatkový program začal divadelnou scénkou z dejín Starej Ľubovne s názvom Spravodlivý súd. A možno je to len legenda, ktorá hovorí o spravodlivosti, tak ako sa to píše na mojom obrazu. Potom sa už prítomným hosťom a divákom predstavila legendárna jazzová spevačka Adriana Bartošová, ktorá aj napriek dlhoročnej speváckej kariére vystupovala na jarmoku vôbec po prvýkrát. Priznám sa, že ja na jarmoku si ani nepamätám, že som niekedy spievala, možno keď som bola oveľa mladšia, takže bolo to pre mňa príjemné, ale väčšinou hrávam skôr také klubové scény. Ľudia boli veľmi príjemní. V tvorbe sa okrem slovenských piesní často objavujú aj skladby v inom jazyku. Niečo som zložila v angličtine, lebo sa mi vtedy ťažko hľadalo tie správne slovenské slova. Niečo je aj v portugalčine. Tie moje skladby, ktoré ja skladám, tie sú častokrát len bez textov. Vlastne ten hlas je len jedna z melodických líniek. Večerný piatkový program otvorili Duchoňovci, ktorých vystriedal country spevák Alan Mikušek. Potom sa už na pódiu predstavila Kristína Peláková, známejšia pod umeleckým menom Kristína. Idete? Nádherná atmosféra bola, ľudia sa bavili a čo som bola veľmi šťastná, že aj v tej zime, pretože už je chladno, že ostali a že bolo plné námestie, tak to je pre speváka to najkrajšie, asi ten najkrajší dar, keď s ním spievajú a keď ľudia ostanú. Piatkový večer uzavrela známa kapela zo Spiskej Novej Vsi Smolá Hrušky. V sobotu patrilo pódium najskôr ľudovým súborom a skupinám z okresu Starej Ľubovne. Ano, sa udržiava folklór. Máte aj mladú generáciu? Máme aj mladých. O tú pravú zábavu sa postarala legendárna hudobno-zábavná skupina Drišľak, ktorú následne vystriedala modernejšia rocková kapela Noc a deň. Nás ukryté sú na ože, oheň stačí.
veľmi príjemne nachystaný program, myslím, že si dali miestni záležať, takže veľmi, veľmi fajn. Veľmi dobre hodnotím kultúrny program na Jarmoku. Myslím, že ako každý rok, aj tento rok sa vydaril. Program Jarmoku uzavrela skupina Paranoid, no ešte predtým sa vyžrebovali výherné čísla jarmočnej tomboly. Aj tento rok pútala pozornosť ulička Remesiel, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou ľubovnianskeho jarmoku. Každoročne sem zavítajú desiatky remeselníkov z celého Slovenska, aby prezentovali svoju tvorbu. A čo vás zaujalo najviac, to sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Každého zlákali zrejme iné výrobky, niektoré vábili skôr vôňou, iné originalitou či prepracovanosťou. Slovom, ručná remeselná práca je jedinečná, a tak sa vyše 60 remeselníkov veľmi nesťažovala. Pečiem ja, manželka z doby. Takže a odkiaľ ste prišli? Odkiaľ sme prišli z Liptova, dedinka Smrečany. Kupujú ľudia, vonia im to, aj si niečo kúpia, alebo len tak obdivujú? Medovník podľa mňa je na trhu, musí byť, hej, takže aj ľudia to kupujú. Čo ide tak na odbyt? Tak samozrejme varešky. Pre dobrú kuchárku, pre dobrého kuchára. V remeselnej uličke sa dali opäť vidieť aj stálice, bez ktorých by jarmok nebol jarmokom. Tu je rekordman, ktorý si s výnimkou miedného aj to kvôli chorobe užil všetky a nemohol chýbať aj jeho tradičný vklad pre našu televíziu. Našim tradičným vkladom je podrobnejšie predstavenie jedného z majstrov remesla. Tentoraz sme si vybrali manželov vdovcových z Ľubele a zvábili nás ich na skle maľované, či vlastne maľované na skle. To je inak úplne obyčajná sklomalba. Základ je kontúra. Kontúra je to vlastne zlaté. Vytvárajú sa ako keby také plôžky, ja tomu hovorím, že chlieviky, ktoré vyplňam farbou. Veľa ľudí si toto mýli s vitrážou. Není to vitráž, lebo vitráž je to, čo je v kostoloch. Kúsky skla spájate cínom. Toto je sklomalba. Takedy sa to používalo v kostoloch na ikony, na tie obrázky svätých, ktoré sa maľovali. Mladí remeselníci si sami sklo brúsia, vyrezávajú a snažia sa ho kombinovať s rôznymi materiálmi. Ako prezradili, oplatí sa tu investovať do kvalitnejších komponentov, kupujú si ich od poctivých remeselníkov. Musí sa hlavne kúpiť dobré dubové drevo. To sa tiež ťažšie zháňa, není to moc také lacnejšie, lebo so smrkovým sme nemali moc dobré skúsenosti, lebo pracovalo, to je mäkké drevo. Potom sa to spracuje, Michal mi to náreže, nalakuje, tiež proces schnutia je tam dlhý, sú tam tieto železné komponenty, tie si dávame vyrábať tiež kováčovi. A už to sklo narezať a potom pomaľovať, to chce tak, že naozaj tie 3-4 týždne. A dlhé hodiny pri diele sú potom dekorované už len obdivom zákazníkov a ten na ľubovnianskom jarmoku rozhodne nechýbal. My sme krvavé dvojičky. Ako dlho ste vlastne pripravovali takúto masku? Rozprávajte, aký to bol, či to bol nápad? Asi tak hodinu. A nápad to bol môj, lebo sme chceli byť proste krvavé dvojičky. Inšpirovali ste sa niečím? Nie, my sme si to sami vymysleli. Ja som vlastne nebárs nechcela ísť na ten onen maškárny, tak ale som tak ako keby zachcela, no to som išla nakoniec. Pomáhal ti niekto? Mámka mi pomáhala, jak ináč. Ľubovňanské strašidlá znovu budili strach. 60 tých najväčších príšer, mátoch, krvilačných upírov, smrtiek, mŕtvol či iných tvorov zo záhrobia ich povrchu zemského sa totiž rozliezla po uliciach, aby v predvečer jarmoku vystrašila staroľubovňanov. Ja som upír a rád mám upírov, takže tým som sa inšpiroval. Ja som čarodejníková mačka. Ja som mŕtvo krvavá nevesta. Kto ťa takto nalíčil, prezrať? Ja, ale pomáhala mi mamka so stvárou a so s tou krvou. Keď si šla po meste, nezľakli sa ťa ľudia? Nie jeden chcel aj fotku. Kedy duo už stihlo vystrašiť niekoho dnes? Áno. No hej. No, po celé ste sme vystrašili asi 10. A čo myslíš, aká teba by maska vystrašila konkrétne? No, to tá tu. On zabíja
Ja som smrťací kuchár a dneska už som vystrašil toto. Prišla ku nám teta a ja som ju vystrašil z rukou. Ples monštier, ktorým spoločnosť robila Baba Jaga, pokračoval po pochode mestom s zábavou na tribúne a desiatka tých nájch si z nej odniesla aj cenu. My sme s nimi mali také menšie rozhovory, keď sa maľovali, pripravovali, aj priamo sme tam videli, tak skôr takto, že nie kúpená maska na tvár, hej, tú kreativitu možno tých detí viac menej. Ja som sa nikdy neinšpirovala, vymyslela som si to sama a tiež som si vytvárala masku sama, čiže mi nikto nepomal. Koľko ti to trvalo? Nejak tak okolo hodiny, dvoch. Čo si všetko použila možno? Takže nejaké maľovatka a ešte ten košík, nejaké kvety a také dekorácie. Záver tradičného predjarmočného podujatia patril upáleniu najčernejšej duše ľubovne, ako totiž vraví legenda kúpec Michal Gašparek, ktorý nežil príkladným životom, nedal pokoj ani po smrti. Staroľubovňanov strašil i napádal, preto bol z hrobu vyňatý, jeho srdce dreveným kolom prerazené a mŕtvola pred očami bohabojných občanov spálená. Dali ste sa dnes trošku? Nie. Vôbec ani jednej masky? Nie. Nie veľmi. Vôbec. Vôbec. Vôbec ani z tých strašidiel? Nie. Gašparek. Boli smiešne. Neradi by sme robili niečo strašidelné, skôr iba pripomenúť si, že bola taká história, bol taký ako pán, ktorý naozaj mal to nasvedomiť, aj to upálenie, tak chceli sme iba pripomenúť si, nie nejakým spôsobom strašiť ľudí, hej, ale zase aj postrašiť by bolo dobre, či? Počuli sme o tom, že tu na jedačo polovnícke dni a jarmok žije. Ako ste spokojne zatiaľ? Dobre, pekne. Slnečnejšie, keď trochu chladné počasie si pre tradičné už 15. hubertovské slávnosti nevedel nik ani len predstaviť. Oslava darov zeme, prírody a poľovníckeho stavu je už tradičnou oficiálnou bodkou za ľubovnianskym jarmokom. Slávnostná svätá omša v amfiteátri Skanzenu sa tiež nemohla začať inak ako obradným pasovaním lovca jelenia. Tentoraz s ním bol člen poľovníckeho spolku Osly v Starej Ľubovni Pavol Starosundecký. Ukážky poľovníckych rituálov a trofejí ulahodili oku a uchu a neskôr chuťovým pohárikom guláše z diviny pripravené v rámci tradičnej súťaže. Pochutiny z darov prírody sa varili v 5 kotloch, 3 guláše ponúkli členovia poľovníckeho spolku Osly, jeden poľovnícke združenie Sanečková údol a jeden členovia Špice v Hniezdnom. Vôňu ani chuť vám cez obrazovku samozrejme nemôžeme sprostredkovať, prezradíme len, že víťazný tým mal značku miestnu, Osly a najguláš uvarili Mária Dlugolinská a Pavol Vnenk. Tým podstatným ale bolo ukázať, že poľovníci majú úctu k prírode a zver v prvom rade chránia a potom lovia, tak ako to odkazuje ich patrón, svätý Hubert. Jarmok bez kolotočov si mnohí nevedia ani len predstaviť. Ich vývoj sa postupom času, ako všetko iné mení, no podstata, ktorou je dvíhať ľuďom adrenalín, je zachovaná dodnes. My sme sa len na kolotoče pozreli trochu z iného pohľadu a nazreli sme aj do ich súkromia. Každý týždeň na inom mieste a stále o tom istom. Rozložiť, postaviť, niekoľko dní prevádzky a opäť rozložiť, poskladať a odísť na iné miesto. Aj taký je život kolotočiarov, bez ktorých by jarmočná atmosféra nemala ten správny šmrnc. Za netradičným spôsobom života je dlhoročná rodinná tradícia a ako nám bolo povedané, kolotočiarom sa človek nestáva. Kolotočiarom sa človek musí narodiť. Už moja prateta ešte za prvej republiky, ešte pred prvou republikou prišla na Slovensko s týmto. Najprv to boli také malé kolotočiky, hej, také ručne poháňané. No a pomaličky, ak sa vyvíjala doba, aj tá elektrifikácia, jak prišla, tak pomaličky tie atrakcie sú stále väčšie, zložitejšie, drahšie samozrejme. Mnohí považujú takýto spôsob života za kočovnícky, no podľa majiteľa kolotočov je táto práca ako každá iná. Ľudia chodia do práce a chodia do práce celý život a stále to o tom istom ráno stáť, urobiť si raňajky, odísť, hej. Skončí pracovná doba a tak ďalej. Aj v súčasnej dobe ľudia cestujú za prácou. Čiže už takéto rozdiely, ako boli kedysi, medzi kolotočiarmi a bežnými ľuďmi už sa trošku zotreli. Ale áno, je to namáhavé, samozrejme. Treba sa sťahovať a všetko si človek musí zabezpečiť sám. Ich život je spätý s cestovaním a prispôsobiť sa takému štýlu života museli celé generácie rodín. Reči o tom, že život v maringotkách je špinavý, bez vody či toalety už dávno neplatia a vďaka moderným technológiám sa od klasického bývania v byte veľmi neodlišuje. My sme normálni, obyčajní ľudia, tak ako každý iný.
tiež máme radi čistotu a preto tieto naše maringotky sú zabezpečené, teda vybavené normálne klasickými splachovacími toaletami, pripojenie na vodu a kanalizáciu. My maringotky máme vybavené kompletne, ako v domácnosti, čiže u nás všetko máme, hej, aj kancelárie, počítače, tlačiarne, lebo je moderná doba a my musíme samozrejme ísť tak, ako tá doba pokračuje, tak aj my sa musíme tomu prispôsobovať. A čo robia kolotočiari v zime? Keď príde zimné obdobie, tak tam dochádza k rozsiahlým údržbám, čiže pracovná doba je stále od vidím do nevidím, to znamená ráno vstaneme, určíme si priority, čo na jednotlivé atrakcie treba zrekonštruovať, po prípade vymeniť a riadíme sa takýmto plánom. Hej. Čiže to je ako každá firma, aj my si ten strojový park musíme stále dávať do poriadku. Kolotočiari nezahálejú ani po komerčnej stránke a aby ľudí zaujali, neustále sa zaoberajú aj obnovou svojho zábavného parku. Pre zaujímavosť, cena jednej atrakcie sa pohybuje od 160 do 320 tisíc eur. V Lani sme tu mali atrakciu, volala sa to Hammer, toho roku už to nemáme, ale na budúci rok chystáme zase niečo ďalšie, novšie, takže uvidíme, nechajte sa prekvapiť. A čo myslíte, obľubuje majiteľ kolotočov jazdu na vlastných kolotočoch? Vzhľadom na to, že už som starší ročník, tak už tie veci aj tak veľmi nepotrebujem. Keď som bol mladší, tak áno, samozrejme, chcel som vyskúšať, ale už v súčasnosti už to prenechal mladším. Ľubovianský jarmok, aký podľa vás bol? V pohode. Ja som spokojná. Nakúpila som si, aj zabava bola dobrá, v poriadku. Dobre, všetko super. Myslím, že tento rok sa to celkom vydarilo tiež ako pokaždé, takže fajn. Jarmočný špeciál ukončíme udalosťou, ktorá vlastne dní zábavy, stretnutí, ale i dobrého jedla či pitia odštartovala. Ešte vo štvrtok napoludne sa totiž námestie generála Štefánika zmenilo na boisko, kde si 125 chlapcov a dievčat zmeralo svoju rýchlosť v banánovom behu a ten sa stal opäť korisťou najväčšej mestskej zéšky. Žiaci z Komenského, ktorí putovný pohár zdvihli nad hlavu už po 6 raz v rade, to však s obhajovou titulu nemali tento raz ľahké. Len obod za nimi totiž skončila základná škola svätého Cyrila a Metoda. Pre úplnosť na pódium sa dostala po ročnej odmlke Zéš za vodou, štvrté miesto patrilo Ike tesne Levockej. Poradie 27. edície behu, ktorý svoj názov dostal po chronicky známej udalosti, keď zabudnuté štafetové kolíky organizátori operatívne nahradili banánmi, uzatvorili žiaci 8-ročného gymnázia. Dvaciaty siedmy ročník ľubovnianskeho jarmoku sa skončil a rovnako na konci aj dnešné špeciálne jarmočné vysielanie. Pevne verím, že sme vám prostredníctvom reportáži priniesli tú pravú jarmočnú atmosféru. A komu to nestačilo, v správe bez komentára toho nájdete podstatne viac. Potom si už pozrite ďalšie vydanie magazínu PSK. To je na dnes všetko, majte sa pekne, dovidenia. Občania, rozhodnutie slávneho úradu zastúpeného váženým pánom Jakubom Sarneckým, toho času richtárom mesta. Kupec Gašparek zahynul nečakanou smrťou. Sotva bol pochovaný, ľudia ho videli v šatách, ktoré zaživa nosil. Pocestných za bieleho dňa zastavoval, robotníkov po poli napadal. Vyberal pohľadávky od dlžníkov a veriteľom splácal dlžoby.
Dokonca sa aj so svojou ženou stýkal. Preto bude spomínaný kupec z hrobu vyňatý, jeho srdce dreveným kolom prerazené a mŕtvola na rínku pred očami bohabojných občanov spálená. Thank you.
už dlaňu, čo ma pohladká, a ty ju už tuší, vieš, idete? Pa-pa. Aha, a pa-pa-pa-pa, už ťa tam mám. A vy? Pa-pa-pa. Yeah.